Vás všetkých srdečne pozdravil v mene skupiny historického šermu páni Spiša. Naše vystúpenie už tradične začíname ukážkami najstarších palných zbraní, ktoré sa kedysi užívali na cimburi Spišského hradu. Bude sa tu strieľať, takže otázka na vás. Môžeme? Áno. Prvá ukážka patrí najstaršej ručnej palnej zbrani, ktorá pochádza z konca 14. storočia. Ide o tzv. Hradovnicu. Pozdrav takejto zbrane znie asi takto. Paľbe pripraviť, ľud rozfúkať, páľ! Druhá ukážka patrí píšťale obľúbenej zbrani husitov a bratríkov. Táto zbraň pochádza z polovičky 15. storočia. Paľbe pripraviť, na návštevníkov namieriť. Páľ! Dámy a páni, práve ste privoňali k čiernemu prachu. Nepoznám nikoho na svete, kto aspoň raz v živote netúžil stať sa hrdinom z niektorého historického románu či filmu. Dokonale šermovať, presne strieľať, byť sa kvôli sláve, pokladom či krásnym dámam, je túžbou mnohých z vás. Romantické obdobia, stredoveké rytierské turnaje, ilegálne pištolové duely sa už dávno pominuli. Preto, dámy a páni, dovolte, aby naša skupina vám tieto dávno minulé bojové umenie pripomenula. Ak dovolíte, na úvod predstavím naše dvorné dámy, Mademoiselle Constance a slečnu Miriam. Malá ukážka výcviku mladých šľachtičien v tzv. Francúzskej škole Cordu. Mademoiselle, pozdrav. Strek. Odsun. Odsun. Posun. Posun. Výpad. Výborne, dámy. Strek. Zákrok. Zákrok. Predkrok. Predkrok. Výpad. Výborne. Strek. Uhyb vľavo. Strek. Uhyb vpravo. Výborne, dámy. Ďakujem. Dámy a páni, malá ukážka ostrého súboja. Dámy, s'il vous plaît. Engage. Ďakujem, dámy. Takýmto spôsobom dá sa nehodnotiť súper. Ďakujem, dámy. Ďakujem tu. Mademoiselle Constance, slečna Miriam. Jedným z najstarších zbraní človeka bola obyčajná palica. Preto v prvom dueli uvidíte naše pážatá a použitie najstaršej zbrane človeka, palice. V ukážke sa predstavia naše pážatá Malitor Asfaltu a Miroslav. Páni. Hej!
našich nástrojov, ale aj zbraňou človeka, bola sekera. Starí Gréci a Rimania ju však považovali za zbraň barbarskú. Práve o to viacej dosiahla obľuby medzi starými Slovanmi, Vikingami či Normánmi. V nasledujúcom súboji uvidíte použitie spomínanej zbrane v podaní našich rytierov Raka Ziglova, ktorý bude zápasiť krátkou gotickou sekerou v kombinácii s kovým štítom. Jeho súperom bude nemecký Landsknecht Hans von Seraj. Tento rytier bude zápasiť krátkým tesákom v kombinácii s dreveným štítom. Páni, treba. Páni, víťazom je jasný. Páni. V ďalšej ukážke uvidíte